V netradične televíznom stretnutí v Prievidzi sa stretli domáci Buldoci v utorok 15. októbra s hráčmi Považskej Bystrice. Buldoci začali tlakom, z ktorého vyťažili prvý gól. Urgasov gól však príliš ukľudnil hokejistov Prievidze a hostia rýchlo odpovedali v presilovke palákom. Nepríjemné zranenie brankára Volentiera na niekoľko minút prerušilo stretnutie. V bráne ho nahradil Belák a ako ukázal ďalší priebeh stretnutia, úspešne. V závere tretiny kolník využil prihrávku Račeka a dostal MŠH opäť do vedenia. Pozitívom bolo, že išlo o presilovku, ktorá v podaní Buldokov nebýva obvykle výrazná. V druhej časti sa hral rušný hokej, týmy sa striedali v iniciatíve. Domáci hráč Viedensky pekným gólom v 34. minúte dostal svoj tým do vedenia 3-1. To bol aj posledný uznaný gól v stretnutí. MŠHK mali veľkú príležitosť na strelenie gólu v presilovke 5-3, ale gól nepadol. Slabšiu tretiu tretinu spestril ešte protest 400 divákov za neuznanie Urgasovho gólu vysokou hokejkou. Hostia sa odhodlali v závere na hru bez brankára, ale naopak Viedensky mohol ešte zvýšiť, keby trafil prázdnu bránku hostí. Stretnutie sa tak skončilo zaslúženým víťazstvom domácich 3-1. Tak mali sme veľa šancí. To som rád, že sme si ich vytvorili, pretože naozaj v tom útoku nám to už ako klape v podstate. A horšie je to s tými obrannými radmi, tamto ešte sa snažíme nejakým spôsobom vystúžiť, aj keď to neustále proste riešime v tréningovom procese, tak stále tam máme trhliny a nedostatky, ale väčšinou sú také individuálne chyby. Dnes sme si určite zaslúžili vyhrať, lebo sme boli mužstvo, ktoré malo väčšiu chuť vyťaziť a myslím, že aj sme mali na hokejkách taký trošku kľud a boli sme hokejovejší.